Ahojte diváci, moje meno je Jasmaj a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, ako postavať toto, čiže Minecraft pre panáčika. Potrebujete na to panáčika, takéto kocky, potrebujete ich ešte viac. Takéto. No. Takéto. Keď máte takéto, ale čierne, dobre. Takéto, ale stále také. Takéto a takéto a takéto. Začneme stavať. Zoberieme si takéto. Najprv si zoberieme takéto. A do toho strčíme takúto, tú malú sivú. Teraz si zoberete tieto dve a takto to pekne a takto to spojíte. Joj, počkajte. No aj! Celé mi to spadlo. Takto. A takto. Musím vám vzniknúť niečo takéto. Navrch toho dáte takúto červenú. Ale lepšie bude, keď dáte čier. To si položíte niekam inám. A máte takéto. Počkajte. Máte takéto, hej? A to dáte takto. Sem dáte jedno. Takto, hej? A sem dáte druhé. Toto. Potom vidíte túto medzierku? Vidíte toto? Tak to spojíte do seba a vznikne vám niečo takéto. Potom to iba spojíte takýmito. Počkajte. Ježiš. Takto to spojíte. Šup. Dáte sem. Tam dáte takéto. Počkaj. To vymeníte. Také dáte sem. Sem. Takto. Vzniklo vám niečo takéto. Takéto vám vzniklo. Máte takéto. Teraz potrebujete už len Steva. Ja mám dvoch a ja si vyberiem diamantovom. Takto dáte, hore mu dáte ruky. Položíte. Bum, bum. A máte. A môže ísť. Mám aj kolajnice, ale tie sú troška nepodarené. To vám nebudem ukazovať. Takto. Nevidím na to. Aha.
nohou. Chytím. A. No, to by už pre dnešný diel mohlo stačiť. Dajte lajky, odbery a také veci. Iba mi nedávajte dislajky, dobre? A